Tak mi ukáž vykúpenie. Ela, krok prvý byť má. Nechaj vykúpením je cieľom tvojim. Fajn. Chlas 2, chlastu povedz nie. Hej! Lepšie zvládnem to zo bystrou myslou. Krok 3, odevi. Obliekaj sa skromnejšie. Za štvrté, krok Nie si chodí. tá kurva stere. 5, 6, 7, 8. Áno, no tak sústreď sa tu. Dieťatka, treba staršie poradiť, jak prechod prejsť. No není skvelý? Áno, určite. No tak edgy, tak nie si smelý, hlavne pochopený. Lepšie si každý deň nechaj, aj te všetci skeptici spozornejú. Tu je rýchla cesta k vykúpeniu. Krok 9, daruj centov pár. No jasné, že to je pravé. Krok 10 znova, krok 9. Znova? Čo keby vyšší aniel by si nevšimli? Krok 11. Malý dotaz, čo teraz do neba snáď Krok pôjde? 12, čo kurva? Kde by mali byť už 2, 13, 14, 15, 16. Rýchlejšie stať, musíme makať. Klobúk si nasať, postav stroj, zavieš sa musíš. Hovor jak Vezus. Maj depresiu, zveď sa obses, kozom krpí si zober. Lepšie si každý byť doma. Potom zachráň blízke pred istou smrťou, sakra. Bože, že kľúčom je byť obeťou. Pokiaľ majú tak úmysly tvoje. Sa čisto zmenia, je tu rýchla cesta k vykúpeniu. Nenávidím ťa.